dámy a pánovia, neskovku. Dajte like a odber. A zvonček, ale už... Prepačte, ale nám sa to vyplo predtým. Tak teraz musíme ešte raz hrať. Ale už tam išiel. Akurát má chce nájsť, už som aj ja raz ohľadal. On mňa už teraz druhýkrát. Prvá skôka bola katastrofa. Ak sa ide už takéto videá, tak part 2 dajte 100 lajkov. Hello? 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 Vidím niekoho. Hello? Mám ťa. Ja som si hovoril, že bez toho to nedá posunúť. Mám ťa. Ale už robíme part 2, pretože sa nám to predtým pokazilo. Pretože ja som to pretože mi to omylom toto vyskočilo a už sa to nedalo natáčať. Takže ahojte. Už som ich pozdravil. A ešte ty, Leo, okej? Tak ahojte a uvidíme sa 50 000 lajkov urobíme. Nie, spravíme za 100 lajkov part 2 a part 3 spravíme za koľko? Za 200. Teraz. Za 150 bude tretí diel a keď bude štvrtý diel, tak to musíte dať, viete koľko? Teraz. 200. A keby To už bude všetko ako... ale ak chcete mať viacero týchto druhov, tak napíšte do komentáru, koľko ich chcete mať. A proste ja tu nebudem tu moc dlho, hej, ja tu iba som tento týždeň. A keby ste chceli Adamov nejaký ďalšie video, tak dajte odber a like a dajte ešte zvoneček, tak sa vidíme. Dámy a pánovi, ja som bol bohužiaľ ma našiel, tak musím ísť zrátať. A toto je, môžeš si povedať, počkaj. Dneska je druhý diel. Nie, dneska je prvý diel. Takže uvidíme, či dáte tak veľa. A keby ste stali ďalším nejakým youtuberom s mojím kamarátom, alebo s Lukášom, alebo s niekým iným, tak dajte napíšte do komentárov. Môžete alebo vybrať Adama, alebo Lukáša, alebo ak sa menuje. Dobre, napíšte do komentáru, či ste mňa, alebo Lukáša. Na mňa dajte like a koment a na Lukáša dajte toto odber a komentár. Alebo môžete iba komentár dať. Alebo iba môžete dať, čo len chcete. Ale som vám povedal, že koment a odber je Lukáš, like a koment som ja, Adam. A keby ste s mojím kamarátom, bratom, chceli ste video, ak má zlomenú ruku, tak napíšte do komentárov a ja vám ukážem. Dajte smutné smajlíky. Keď dáte smutné smajlíky, tak to znamená, že ste Timona. Takže dajte like. A keby ste chceli ešte moju mamu, tak... alebo... Nemám, ak sa menuje. Tak môžeme začať a... No, ja už musím ísť rátať, tak Leo, tak už sa počkovať, okej? Dobre. A ty vydáš toto. Alebo víš čo, zakrič mi. Dobre. Tam je pán. Že pôjde do kuchyne, ale neviem kam. Musím už teraz to pomaly ísť a budem trošku tak už sem. Ja už viem, kam išiel. Ja
Hello. Hello. Čo si mal hlad? Ne, jsem na to šel steckovať. Pozri, čo na to Uberme si. Čo to je? Zober si rýchlo. Poďme rýchlo. Tak dneska je to všetko. Dneska sme spravili iba taký štart. Že obidva sme sa schovali a obidva sme aj hľadali. Tak, na budúce... Počkaj. Keď poviem takto čau. Tak čau!